Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom výklade a toto je na Valentín. Valentín, želám vám krásny Valentín všetkým vám. A ja si pripravím nejaké tie kamene, aby nás chránili. Mám tu slniečko, tu je veľmi krásne. Je veľmi krásne, je tu vonku. Tak, no. Vítam vás všetkých, ktorí pozeráte a vy noví, ktorí ste prišli. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A keďže je Valentín, ja som zohnala vo v Pavlende, to je Librovka, to je všetko za Libru. No všetko. Také karty, kde možno vy poznáte, ktorí tu bývate. Love token sa volajú. A sú to také na hrane aj medzi párom, ale ja vám ich dám. Akože uvidíme, čo to bude. Také prekvapenie. Tak. A niečo nerozumiem, hej? Tak keď nebudem rozumieť niečo, tak dáme iné. O niečomu nerozumiem, že neviem preložiť, čo to znamená. No, a my sa pustíme čo na Valentína, alebo tak láska celkovo. Ona ja vám budem robiť aj tak na lásku, na znamenia. Ale teraz na Valentína, no, celkovo, čo? A možno sa nájdete, možno neuvidíme. Koľký z vás sa nájdu na Valentína? Nemusí to sedieť na každého, áno, je to kolektívny výklad. Áno, ja na ňom duchovný sprievodca, prosím. No, anjeli archanjeli, duchovný sprievodca, prosím vás. Výklad pre ľudí, ktorí zostali pozerať ešte. ktorí neodišli. Že čo na Valentína? Ak bude Valentína, alebo celkovo Valentín. The Wheel of Fortune. To je dobre. Čo ešte? Áno. Máme slniečko, máme High Priestess, máme Knight of Pentacle. Dobre. OK. Není to zlé. Je to také pozitívne, niekto veľmi sexy, krásny. Dúfam, že video bude dobré, aj že ma budete dobre počuť, aj že video bude celé a zvuk a celkovo. Dajte mi vedieť, ak nie, pretože ja nahrávam cez počítač a mám tam také problémy, že niekedy mi neukazuje. Takže The Wheel of Fortune, čo sa týka lásky, je to koleso šťastia. A ja mám pocit, že je to veľmi také, že sa proste cítite šťastný. Ste šťastní vo vzťahu, ktorý máte, alebo sami so sebou, že ste šťastní, čo sa týka vás. Vy samotní, že ste šťastní. Sebaláska, tak? He? Že nepotrebujete nikoho, aby vás spravil šťastnými. No a High Priestess je karta intuície, je to karta, kedy vy cítite, že niečo sa stane. Alebo cítite nejaké pocity, alebo niečo. Čo sa týka Valentína a lásky, tam by sme mohli povedať, že niečo možno budete cítiť. Uvidíme. Objasnite mi kartu. Objasnite mi kartu do High Priestess. Veľmi krásne, veľmi krásne, áno, áno. A máme tu The Six of Wands a Knight of Cups. A sú to dve karty, pozrite sa. Veľmi krásne, ako niekto vám niečo dáva.
Ono, keď sa bavíme o Valentínovi, celko Valentín, tak je to o tom, že sa to dáva. Áno, dávajú sa darčeky, dávajú sa kvety, dávajú sa, ale aj vy, áno. A jemu je niečo dané. A vám je niečo dané. Ako keby... A Six of Wands je víťazstvo, karta víťazstva. A je to, asi budete mať pocit, že ste vyhrali, áno, toho partnera, alebo a budete mať pocit, že proste ste... Obidve karty sú šťastné, áno. A Knight of Cups navyše je karta romantiky. Je to niečo romantické, je to romantická ponuka, romantika celkovo, áno, na Valentína vás čaká. Takže tam je to také krásne, že mnohých z vás čaká niečo romantické, niečo zažijete romantické. Môže sa stať, že aj uvidíte svoju pravú lásku práve na Valentína, že niekde pôjdete alebo s niekým niekde možno sa chodí, ja nechodím, ja neviem. Ale možno niekedy niekde chodíte sa zabaviť, alebo niekde tak na Valentína, nejaké party sú valentínska, bo ja neviem. A tam stretnete svoju pravú lásku. Alebo pôjdete na narodeniny, alebo niekde tak. A tam práve niekto bude. Ale jednoznačne sú to karty, ak mám brať podľa obrázkov, sú to karty, kedy niečo je dávané. No. Je to niečo dávané. Niekto niečo dá, pretože on ide potom a on dáva toto tu hore, dáva svojej lásky, keď príde. A on to potom podaruje svoju lásku k tomuto. Ako keby vám chcel dať tú česť, takú, ako on má, ako keby chcel aj vám dať. Alebo ona, keď na ženu dáme. Tak je to, ako keby ona chcela to, čo ona má, dať aj vám. Ako keby chcela, hej, že ty mne dáva stále niečo kvety a také, tak aj ja chcem dať tebe niečo. Alebo nehovoríme o sexe, ani nehovoríme o niečom takom, ale je to proste niečo, ti chcem dať. Napríklad ti povedať, že aká hlboká je moja láska, hej, k tebe, ako k mužom. Pretože mužom nevieme, čo dať ženy, hej. Je ťažké pre nás niečo mužom dať na Valentína. Väčšinou je to sex alebo niečo, čo sa nerobí bežne, tak sa to spraví vtedy aj. Ale ináč ako nevieme čo, lenže toto tu mi ukazuje takú úctu, také nové. Môže sa jednať aj o takéto veci. Niečo nové, ako sex, niečo vyskúšať nové, hej, v posteli a tak. Ale je to niečo, nová kreativita, nový nápad, ako možno niečo vyrobí, hej, tá vaša priateľka alebo partnerka, hej. A čo sa týka žien, tak on niečo vám dá. Niečo, čo je od neho zo srdca. Niečo, čo ste nečakali, že to je možné, že by on to dal, hej. A čo sa týka vás slobodných, ktorí nemáte partnerov, ktorí nemáte takéto, tak vy sami, hej, že napríklad pôjdete a uvidíte niečo a poviete si, a ja si kúpim, no a na just, a čo, že ja som sama, a ja si kúpim a nezaujímam ma nič, že ja teraz nemám priateľa a je Valentín, a teraz budem plakať, alebo čo, že nemám. Kúpim si a urobím si radosť. Hej, že kúpite si kvety, hej, alebo kúpite si niečo maličké, alebo urobíte si proste radosť. Urobíte si krásny večer, všetko, hej, si spravíte sami pre seba, pretože aj my sa môžeme ľúbiť sami, to je takisto láska. Alebo dáte alebo dáte niečo svojej mame, alebo otcovi, alebo súrodencom, alebo tak, že proste dáte svoju lásku, podielite sa. Pretože Valentín nie je len o romantickej láske, ale Valentín je celkovo aj o rodine, keď niekoho ľúbime, aj kolegov, alebo tak v práci, ak máme kamarátov, priateľky a takéto veci, aj ich môžeme podarovať. Ano, a aj vy, chlapi, ak máte kamarátku, alebo čo, aj ju môžete podarovať. To neznamená, že teraz nie je to vaša priateľka, je Valentín, tak nedám nič, pretože poteší sa, hej. Takže je to o tomto. Nebuďte smutní, ak nemáte partnera na Valentína, pretože to je jedno, no, čo vám chcem povedať, to je jedno. Čo ešte? Valentín. A tento výklad môže byť, kedykoľvek si ho pustíte, áno, kedykoľvek si ho pustíte. Takto. Je to výklad na lásku. A ja hovorím, že na Valentína mi stoja vlasy.
Ja hovorím, že na Valentína, ale vy to neberte, nezarejsujte, že teraz je to iba na Valentína, tak teraz už to neplatí po tom povaní. Stále to môže prísť. Stále to, čo vám ukazuje, stále to môže prísť. Je tu slniečko, je tu radosť a je tu také šťastie. Je to všetko žltá farba. Je to šťastie. Ešte mi... Toto bolo High Priestess a ja potrebujem Knight of Pentacle. Niečo sa spomalilo. U niekoho z vás sa niečo spomalilo, čo sa týka lásky. Knight of Pentacle. Buďte trpezliví a trpezlivo čakáte a dostanete to, na čo ste trpezlivo čakali. A prichádza to na Valentína. Knight of Pentacle mi objasnite. Áno, ten... Tá, áno. Je to to. 10 pohárov. To je to, že to, na čo ste dlho čakali, to, kedy stále to bolo nedosiahnutelné, tak na Valentína by to malo prísť. Ano? Že mali by ste to pocítiť, tú radosť, šťastie a to také osvetlenie, také slniečko. Ak to nepríde na Valentína, nezúfajte, nedávajte sa dole. Pretože to môže prísť počas roka celého, do konca roka. No, toto je výklad, ktorý nie je pevne zasadený Valentína hotovo. Je to výklad, ktorý môže byť. Áno, je to energia, ktorá je. Je to ukážka, ktorá sa môže stať na Valentína a nemusí, môže sa to stať 15., 16., 17., 20. Áno, ak ma rozumiete. Musím prestať hovoriť stále áno. Je to také blbé. Ale mne to ide samo takto. Ja nemôžem za to. Neviem rozprávať tak profesionálne, ako vidím tie výklady. Viete, videla som výklad na jedna Slovenka robí výklady, takisto možno ju aj pozeráte. A ona tak čisto rozpráva, hej, tak čisto, že toto ukáže vám karty po slovensky, hej, ešte aj v angličtine má a všetko také toto. A nehovorí na výše alebo niečo tak, ale povie ten výklad, aký je, hej, sem tam sa zasmeje a to a je to. A ja tak neviem. Ja to hovorím tak, ako keby ste boli so mnou tu, hej, pijeme kávu a vy mi poviete, že urob mi výklad a teraz, hej, tak ja vám robím, hej. Je to také pre mňa prirodzené, také, aká som. Ja nehrajem také veci, je, že teraz musím, lebo bum, kamera ide, tak ja teraz budem nejako zo seba. Ja som prirodzený človek, tak ako mi to ide, tak to robím. No. Tak ak vám to vadí, tak dajte ten... Ale ja sa nezmením a takto to bude vždy. Takže ak ma beriete takú, aká som, tak fajn. Ak nie, tak dajte preč odber, alebo ma nepozerať, vypnite to. No, ideme ďalej, hej. Mňa to zaujíma, čo bude v láske. Ospravedlňujem sa škorpiónom, ktorí prišli o koniec videa, ani nechápem prečo. Možno nemáte vedieť, možno máte vedieť o tom viac. No, čo ešte bol na Valentína, povedzte mi, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, čo ešte na Valentína, kolektívne? Dajte mi elektrónne hľadené kýjo. Hovorím, niekto krásny. Vás čaká. A máme tu taký pár, áno. Pár, dokonalý pár. Takže niekto sa sparuje na Valentína, alebo počas tohto roka. Niekto sa sparuje dokopy. Také... To bude... to povedať, že bum, klik, nájdete sa. A bude to veľmi príťažlivý. Aj vy ste príťažliví, ste sexy, ste krásni, aj keď si o seba toto nemyslíte niektorí, ale vy ste veľmi pekní. A niekto taký prichádza k vám. Vy, muži, k vám prichádza táto žena, kráľovná palíc, to je veľmi sexy žena, veľmi príťažlivá. Ale musíte na ňu ísť pomaly. Pretože kráľovná palíc, ona je líder. Ona vedie. A ona je vysoko. No a aj nedá hoci komu, hej, keď si myslíte, že vám dá teraz, že nikdy, že jej kúpite pár toto a je vaša, tak to sa mýlite, pretože kráľovná palíc je veľmi
Je sexy, je príťažlivá, ale dávajte si muži pozor, musíte ísť na to pomaly. A tento je takisto ženy. Je to muž, ktorý je líder, ktorý vedie. Môže to byť manažér alebo niekto, kto je na vyšších pozíciách. A je krásny, je príťažlivý. Ale ak si niekoho vyberie, tak už je s tou osobou, ano. Len je sexy. No ale čo som chcela povedať je, vy možno máte takúto polovicu. Vy, ktorí ste zadaní, vy máte a toto všetko prežijete s touto osobou. Áno, takéto, alebo kráľ a kráľovná pár sú aj vášniví, tam ide o vášeň. Sex, vášeň, romantika. Áno, takže toto vás, vy zadaní, ktorí vy máte partnera, ste zamilovaní, tak vy toto. Vy, ktorí ste slobodní a nemáte nikoho, tak niekto taký prichádza. S veľkou vášňou, veľmi tak sexy. Môže to byť jednorazové a môže to byť, že z toho vznikne vzťah. Objasnite mi to. King of Wands. King of Wands. The Hangman. The Hangman vo v tomto balíčku je... Joj. Bože môj, ja tu nemám rada, jak tak mi padne karta. Je to niekto, kto vám pomôže. Je to niekto, kto za vami bude stáť. Je to niekto, kto vás bude... Je to líder. Vás bude viesť, bude vás vyťahovať von. Vy, ak trpíte alebo máte nejaké problémy, tento človek prichádza a vás vyťahne von z niečoho. The Page of Pentacles je karta dobrej správy. Takže on hneď s vami aj bude hovoriť a niečo vám dáva. Znova vám niečo dáva. Viete? Stále niečo dostanete. Stále niečo dostanete. Stále k vám niekto niečo dáva. Takže je to pekné. A tu bude stať s vami. Pretože vy možno ste unavení. Možno ste už nedúfali, že niekoho stretnete alebo s niekým budete. A tu prichádza, áno, na pomoc. Stojí s vami. Že ja ti pomôžem. Ja pôjdem s tebou. A ja možno máte nejaké iné problémy. Napríklad, ja neviem, dačo. A problémy finančné, alebo problémy nejaké. A táto osoba vám pomôže. Ten kráľ palic vám pomôže. Kráľ palic je veľmi krásna energia. Ak bojujete napríklad sami so sebou, bojujete s inými ľuďmi, alebo tak, táto energia je veľmi pekná, pretože je to napomocná a je že je to líder, ktorý vás môže viesť z tejto energie preč. A takže je to krásne. Ďalej dáme si tieto romantické od Doreen. Vy ľudia, ktorí robíte výklady, a keď ak pozeráte toto video, nebojte sa, používať tieto karty. Sú bezpečné, nie je tam nič, čo by mohlo manipulovať. Viete, mne to, ja som pozerala jedno, čo ona hovorila, že keď no čítala som, že kúpi si nový balíček, tak rozpráva s kartami, ahoj, si tu, vítam ťa u mňa doma. To je zbytočné, pretože karta je karta. To nie je nič. Ako náhle otvoríte balíček, vyčistíte karty a potom voláte toho, koho voláte, to je ako keby ste naťukali číslo, tak vtedy karta funguje. Takže, dajte nám, nie, ukážte nám, čo Valentín 2023, alebo celkovo láska na lásku. Kolektívny výklad. Niekto sa vráti k vám späť. Čo ešte? Láska, kolektívny výklad. Príde ten správny čas. Som videla kartu. Príde ten správny čas. Takže ten správny čas bude Valentín alebo ten čas.
Hovorím vám, nesústreďte sa len na ten 14. 14. Sústreďte sa celkovo ako na celé, hej, 15, 16, 17, 18, 20, hej, že to je jedno. Teraz mám tú pesničku vo mysli, už len 22 dní. Zabudni, už sa blíži. Môže byť. 22. alebo kedy? Čas vám nedávam, pretože to je hrozné. Čo ešte? Láska, kolektívny výklad, láska. Romantika, láska. Wow. OK. Objasnite mi kartu kondompendenci. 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 OK. Niektorí z vás majú trust issues. Neveria. Niektorí z vás neveria. Neveria na to, že by mohol sa vrátiť celkovo. Neveria na to, že by mohol vôbec byť. Neveria, že miluje, alebo neveria. Takto. Ja to musím povedať aj pre tých, aj pre tých, aj pre tých. Áno. Ukazuje tu daj šancu na vzťah, flirt, závislosť. Vo vašom živote niekde môže byť, že závislosť. Napríklad, čo to je? Že napríklad berie drogy, Bože chráň, hej? A nemôže byť s vami. Nemôže sa vrátiť k vám, pretože ste ho vykopli napríklad, hej? Ale stále ho milujete a želali by ste si, aby sa vrátil, lenže tam sú tie drogy. Alebo alkohol. A viete, toto môže byť naozaj. Ale môže to byť aj to, že nenecháte ísť. Nenecháte ísť svoj ex a nemôže prísť tá soulmate, spriaznená duša. Nemôže prísť, pretože musíte nechať ísť tých bývalých. Pretože vy si hovoríte možno, že však to je taký istý, jak tamtí boli. Toto isté urobil, alebo urobila, čo urobili mi aj tamtí ostatní. Hej? To je na tej istej úrovni. Možno tak hovoríte. A to je to, že táto osoba, ktorú ukazuje, nie je taká. Píše tu, táto situácia volá po viere. Mali by ste veriť, že sa vráti. Uvidím, keď vidie aj tu, že viera byť spolu, tak znamená, že nedôverujete, neveríte, že by mohol sa vrátiť, alebo že vás miluje celkovo. Je to flirt, že dajte, áno, to je toto, že vy, ktorí nemáte partnerov, ktorí ste slobodní, tak ako som povedala na začiatku, dajte tu svoje svetlo zo srdca, to všetko ostatným, ako sú súrodenci, alebo rodina celkovo, alebo sestry, brat, mama, otec, hej, že tým obdarujte ich, alebo povedzte im niečo pekné, alebo tak, vyrobte niečo, ak ste kreatívni. Mama sa poteší, hej. Moja býva ďaleko, tak nemôžem jej dať. Poznáte sa s touto osobou, ktorá sa má vrátiť? Samozrejme, že áno, keď sa má vrátiť, tak ju poznáte. A ona bude chcieť, aby ste dali šancu tomuto vzťahu. Lenže vy už neveríte. Tak čo teraz? Ja sama neviem, čo by som robila. Keby teraz chcel prísť niekto, hej, dajme tomu, že som slobodná, bo ja neviem. A teraz by chcel niekto prísť, alebo by mi toto, že chce so mnou naspäť, mám dať vzťah, šancu, ale ja už neverím, tak ja neviem sama, čo by som robila, že či by som dala šancu, či nie, podľa toho asi, čo by hovoril. Ale jednoznačne musíte nechať ísť svojich ex, vyčistiť svoju energiu od svojich ex, pretože toto tu nepatrí. To nie je o tom. Toto dať preč, toto neexistuje. A ak mali ste niekoho, kto závislý, to nechať ho ísť a urobiť priestor na niekoho, kto bude úplne iný. Príde ten správny čas. Čo viac ešte? Povedzte mi viac. Láska, kolektívny výklad. Láska, kolektívny výklad.
Práva láska. Takže spriaznená duša, aj práva láska je to. To stále ukazuje. To znamená, že, lebo ak si všimnete moje výklady, ešte tamte predtým, toto ukazuje. To znamená, že stále toto má prísť a to správne načasovanie je možno tento február. Lebo pýtam sa na Valentín, február. Hovorím, nedávajte si, že napríklad, ak sa vám nestane teraz v februári toto, tak nezúfajte, nedávajte sa dole, že pozri sa, však aj takto to nevyšlo. Lebo to môže prísť. A láska vo vzduchu znamená, že je to vo vzduchu, je to blízko. Stále keď vidím túto kartu láska vo vzduchu, tak viem, že to je blízko. Že niečo sa stane veľmi blízko vo v tohto času. Takže nedávajte sa dole, nerobte dobré tomu, no, že by sa tešil, že vás položil na kolena. Verte sami sebe a svojim pocitom, svojej intuície. Pretože to High Priestess, čo vám vyšla, môže značiť aj to, že vaša intuícia vám hovorí, vráti sa, chce sa vrátiť, bude s tebou hovoriť. Lenže vy to hneď zaženiete, pretože tomu neveríte a poviete si, ale hej, tam hej, so mnou bude hovoriť. Nedáte, hej, že nie. Neviem, či môžem na YouTube ukazovať tieto karty, pretože to sú erotické karty. A neviem, ale skúsim. Zatiaľ mi nezablokovali. Ja mi archaneli duchovný sprievodca. Ak niečo, tak tam dáme nalepku. Popíšem tie prsia tak. Duchovný sprievodca. Kolektívny výklad. No a máme tu prsia, máme tu. Wow, ale to je tak krásne. To je tak krásne. A znova 10 pohárov, hej. A znova Knight of Cups. To je romantika, to je niečo romantické, vás jednoznačne čaká. A veľmi také, lebo obe karty, no, a znova niečo dáva. Znova dáva. Ja to musím nejako tu popísať, tie prsia a zadok. Tak. Aby som vám mohla ukázať. Ja viem, že zničím si karty, ale musím takto, pretože ma zablokujú. Nemám nič, čím by som jej zakryla. No. A to je o romantik, ako keby si vás našiel. Vy ženy, ako ten muž, ako keby si vás našiel. A vy muži, ako keby ste si ju našli. Ako keby ste si ju, že zrazu ju vidíte, áno, na vašej ceste životom, ako keby ste ju zrazu videli. Tú kráľovnú palica, no, tú krásnu ženu. Tú sexy. A tu máme krásnu romantiku. Zas ma tam prsia, musím jej urobiť pod prsenku. Aj to sú krásne karty, len sú tam nahy, no. Musím si zohnať nejaké iné také romantické ešte karty. Niečo také ešte. Také krásne. Tak, má podprsenku. No, vidíte? Také to je krásne, to je čokoládka a také, hej. Je to... Nie je tu nič a verte mi, že v tomto balíčku je aj sado maso, aj také je tu. Ale ako keby ste sa hrali, hej, pozrite sa. Ako keby ste sa hrali. Je to také zábavné, také veľmi romantické. A tu znova niečo, a zase 10 pohárov. To ste mali na začiatku 10 pohárov.
Buď by ste ten taký, čo dáva, alebo dostanete. Lebo to rozhodne niečo dostanete. Ono sa nečudujem, pretože to je, bude Valentín. Takže asi nejaké kvety, rúže alebo niečo také. Kvety, rúže. Ešte mi dajte niečo. A potom si dáme tie kartičky, že čo? Duchovný sprievodca Valentín. Je to to. Je to to. Počkajte, kde tá karta bola? Kráľ pentaklov. Je taká zábava. Taká zábava, také hranie, také romantické hranie, flirty medzi sebou a tak, možno už od rána nejaké správy také, hej. Urobte to muži, žena, ženy sa potešia. Ak máte priateľku a máte priateľku a je Valentín, napíšte jej ráno takú sexy správu. Veľmi sexy, vášnivú, energickú správu. Uvidíte, ako zareaguje. Ako vám odpíše. A vy mužovi, ak máte nejakého partnera, máte partnera, tak napíšte mu takú sexy správu. Uvidíte, čo vám odpíše. Do práce, alebo tak. No, a máme tu zase veľmi krásne karty. Walk, možno pôjdete na prechádzku, možno ste do nejaké reštaurácie, alebo niečo také. Tu znova, to spojenie, to pre vás, ktorí ste slobodní, alebo vy, ktorí čakáte, že sa niekto vráti späť, to je toto. To je, že sa chce s vami rozprávať, on sa vráti a bude chcieť sa s vami rozprávať na Valentína. A tu máme dve duše a jedno srdce. Tam príde spojenie medzi vami. Znova, buď ten vzťah, ktorý sa má vrátiť späť, znova sa spojíte dokopy. Vy, ktorí ste slobodní, k vám prichádza druhá duša. Tá vaša soulmate, spriaznená duša, k vám prichádza spojiť svoju dušu s vašou dušou. Vy slobodný. Prichádza tá duša spojiť sa s vami. Vy, ktorí čakáte na toho, koho vy čakáte, áno, tak ten príde a takisto spojí s vami dušu. Vy, ktorí ste zadaní, tam k vám prichádza tá zábava, harmónia a takéto veci, hej. A budete spolu. Táto osoba chce, aby ste boli spolu. Či je to žena alebo muž, to je jedno, žena, žena, muž, muž. Tento výklad je pre všetkých. Je to to, že chce, aby ste boli spolu, že by držali ste sa v objatí, aby ste sa milovali, aby ste proste chce a byť s vami. Takže je to také. Je to, on patrí, táto osoba, či odišla, alebo je s vami, že ste zadaní, alebo ešte len príde. To je, patrí do vášho duchovného, na vašej duchovnej ceste. On patrí k vám. On vás bude sprevádzať po tej duchovnej ceste vašej. To je osud, aby ste boli spolu. Takže tam nie je pochy, pretože to je pravá láska a spriaznená duša. Dokopy všetko. No a my si teraz dáme tieto kartičky. Uvidíme, čo tam bude. Anieli, archanieli. Duchovný sprievodca. Dajte mi kartičky na Valentína. Valentín 2023. Pôjdeme vonku na zmrzlinu. To je toto, vlk. To je toto. Pôjdeme spolu na zmrzlinu. To je tá zabava a prechádzka. A prekvapenie. Proste vás čaká nejaké prekvapenie. Nejaké prekvapenie k vám prichádza. Niečo prekvapivé. Surprise. Token.
Čo ešte? Valentín 2023. Dezert len večera. Nerozumiem. Dezert na večeru? Alebo vy budete ako dezert pre toho, vášho? Alebo ona bude váš dezert pre mužov na večeru? Alebo vy, ktorí čakáte, tak tam pôjdete spolu niekde na večer. Proste ten Valentín bude taký vášnivý, mám pocit. Hejže. Raňajky v posteli. Muži, čiňte sa. Raňajky v posteli. Vy ženy. Neviem čo. Čiže vy dáte raňajky, tak aj muž si zaslúži raňajky do postele niekedy. Alebo vás čaká, že vám niekto dá raňajky do postele. Večera, raňajky, s niekým zostanete cez noc. A ešte máme aj čaj. Takže to bude ako keby celý deň. Hej, strávite spolu. Tu máme čaj. Deň ultimated. To je ako nekonečne nič také. Šálka čaju. Ale ja to tak no vezmem, to večery, raňajky, večera, ešte nám obed chýba. Ja hovorím vám, to je niečo. To je, že máme tu čaj, máme tu raňajky, máme tu večeru a máme tu že domáce jedlo. Domáce jedlo. Ako keby ste varili spolu jedlo domáce. A pôjdeme spolu do parku. Takže vonku prechádzka. Screen free, evening no phones. Takže bez telefónu, žiadne telefóny, nič, aby vás vyrušovalo. Budete si vychutnávať jeden druhého. Jeden druhého. Budete si vychutnávať bez telefónu, bez mobilov, bez počítačov, bez práce, bez ničoho, to by vás mal vyrušovať. Vypnete zvonenia, všetko a budete sa venovať jeden druhému. Ja vám to želám, nech sa vám to splní a nech to máte, nech sa takto zabavíte a nech si užijete Valentín, nech je krásny pre vás. Aj potom, áno. No a ešte tu máme čo? Zase jedlo. Romantické jedlo vonku spolu. Takže ísť vonku. To je pre vás, vy, ktorý sa chce k vám vrátiť. Môžem vám napísať správu, že poďme von, alebo poď so mnou von, potrebujeme sa porozprávať a pôjdete niekde na večeru, lebo tu máme aj, alebo vy poviete, že ja poď ku mne, uvarím niečo, hej, alebo také. To už len vy viete, zostane tam na noc, áno, tam budete robiť toto, toto. No a raňajky prídu do postele, áno. Takže všetko je možné, verte mi, všetko je možné. Všetko, čo vy si len ani nemyslíte, aj to je možné. Takže verte tomu, snažte dať do toho dôveru a šancu, ak tam príde tá šanca na ten vzťah, tak dajte vy slobodný, máte šancu tam spoznať niekoho dovtedy a stráviť krásny večer. Vy zadaný, vás čaká niečo veľmi romantické a krásne. No a ja vám želám len to najlepšie. My sa uvidíme neskôr pri znameniach, takže majte sa krásne. Želám vám len to najlepšie.